Umelá inteligencia, prosím, vysuň mi cez USB ďurku jednu piškotu. Milujem, co dokáže dnešná technika. Joj, Pampi, ale však to nám nikto neuverí, že mobil vysúva cez USB port piškoty. Ale no, bars preceňuješ ľudí. Minule bolo na Instaču video, jak še novorodenec bije so slonom a mu dáva kopačky z otočky. A prvý komentár ku tému. Je to skutočné? Nie, ale teraz vážne. Brutálne veci dokáže moja nová mašina. Snad sa jaká je mudrá. Čuj tu, Pampi, mobil. Povedz mi, že Keľo... Pampi, prosím ťa, ty čo tu zjapeš? Nervozitko dvojnohy, co riešiš? Skúšam inteligenciu mojeho Pampi mobilu. Pampi, ale však naša Galaxy S25 Ultra nemá v sebe nahratú šariščinu. S ňou musíš rozprávať iba po slovensky. A co myslíš, že neznám prepnúť do spisovného languageu? Sluchaj a učte. Môj milý mobil, koľko je 2 piškoty plus 84 piškoty krát 3 piškoty minus 28 zjedené piškoty? Ha? Buď múdry. 2 piškoty plus 84 piškot krát 3 piškoty minus 28 zjedených piškot je 236 piškot. Do paroma mačka chroma, ja sebe to neznám overiť, bo znám počítať len do malo a beľo. A môj mobil dokáže všetko nakrešliť, čo sebe v živote predstavím. Môže byť bujara fantázia. Maťu, napíš, že by nakreslila Jack Russella, ktorý trime v papuli mačku, jak korisť. Ťuk nagenerovať, a maľarov už netreba. Môžu ísť robiť na stavbu. Neskutočné veci dokáže moja Galaxy S25 Ultra. A raz bude naozaj i vysúvať piškoty cez USB ďurku.